Po tradícii toho roku na zakončeniu školského roka predsedateľ obštiny Nikola Vasič prijal 40 najúspešnejších školárov zo 7 osnovných i 2 stredných školoch i uručil im odvyčatejný pripoznania knižky. Dneška i predstavníci zo Srimu odputovali na tohoročné Červené pupče do ruského kerestúra, najmladšia tanečná grupa zo Šídu i Bikiču so zjedným autobusom pre menší trošky i delegácia našej nacionálnej zajednici i autorka kompozícií za zeci zo Srimskej Mitrovici.